Už sme on? Ma tu rozosmievajú, tak dúfam, že sa nebude vidieť. Priatelia, čaute. Rok 2024 a náš prvý tréning, náš prvý vlog. Dnes si dáme takú funkčnú sériu tréningov. Dáme si diagnostiku, funkčný tréning, aby ste troška videli, ako môže vyzerať príprava na takúto ťažšiu prípravu, ktorá potom smeruje k súťaženiu. A myslím si, že to bude zaujímavé, je to úplne z iného súdka. A ak ste to nezažili alebo nevyskúšali, tak to určite vyskúšajte a zažite, lebo je to veľmi prínosná časť prípravy. A síce to nie je možno úplne taký akože najzabavnejší typ tréningu, ale treba aj také. Nachádzame sa v Hamilton Fitness v Kubikone. Je to také menšie fitko, ale sú tu skvelí tréneri. A ja som prišla dnes za mojim Ďurím, ktorý je môj dlhoročný kamarát. Veľmi šikovný tréner, venuje sa diagnostike, pripravuje rôznych vrcholových športovcov a spolupráca s ním je skvelá. A som zvedavá, ako sa vám to bude páčiť. Let's go! Ešte vám troška vysvetlím, že prečo vlastne celé toto robím. Je to hlavne preto, možno tí, čo ma sledujete tak dlhšie, tak viete, že moje športové začiatky boli plné bolesti alebo plné hlúpých rozhodnutí, ťažké váhy, bez techniky, proste zapájanie stredu tela, nebolo to ideálne. O tom, aká som bola nemobilná alebo mobilná, to ani nebudem rozprávať. A jednoducho človek sa má tendenciu naučiť veci nejakým spôsobom, naučí sa zlozvyky, to vytvára potom rôzne problémy a ja som vlastne, ak som začala cvičiť, tak asi 5-6 rokov na to, nie? Ešte sme sa tak smiali, že ja keď som začínala s Ďurím v Pendžime, tak ma vždy tak sledoval a vždy sme si hovorili, že raz ma bude dávať dokopy a tak sa vlastne stalo. Sme tu po 10 rokoch a v podstate to, že som mala naučené zlé techniky a zlozvyky, tak to proste prinieslo svoje negatívne ovocie a musela som sa tomu troška začať viacej venovať a začala som sa hlavne po porode, aktívne by som povedala, tak najaktívnejšie venovať tomu zdraviu, aby keď sa vrátim k tomu športu, aby som to vedela proste robiť na 110%. A v čom som mala ja problém? Najväčší asi bol dolný chrbát, chrbtica, proste mala som, bol preťažený permanentne, tie techniky a mobilita proste neboli ideálne. A venujeme sa hlavne tomu dodnes, takže ja stále chodím na takú diagnostiku, spravíme si suma sumarum, čo je dobre, čo je zle, kde to môže byť lepšie a potom od toho sa odvíja vlastne ten funkčný tréning. V podstate sa viac menej sústredíme stále na tú panvu a stred tela a myslím si, že som sa celkom zlepšila, ale netreba zabúdať, aj keď sa človek zlepší, nemôže sa na to vykašľať a musí sa stále k tomu funkčnému tréningu vracať. Ja som to úplne cítila teraz na tej príprave 5 alebo 4 mesačnej. Som tie tréningy vynechávala, lebo som proste nemala energiu. Keď človek proste cvičí 2-krát denne, tak ešte sa mu nechce ísť na tretí tréning funkčný, lebo je proste vyplutý. A cítila som to, že proste mi to chýbalo, ale myslím si, že som sa nedostala úplne do hrozného stavu. Takže ako by si to zhodnotil? V čom som dobrá, v čom som zlá? Mala som tam nejaké minusy? V podstate sme robili také základné pohybové vzory do rôznych smerov, v rôznych rovinách. To
také komplexné pohyby, niektoré neboli možno ideálne, tak sme si ich rozobrali v podstate nadrobné a není to vôbec zle s tebou. No až na tú nožičku, tam bol jeden test. Zistili sme nejaké problémy vlastne v mobilite, možno s SI klubom trošku, že bude tam blokáda. V podstate viac menej interná rotácia bola horšia v bedrovom klube. A aj tá externá na jednej nohe a ešte trošku hrudná oblasť mobilita, dobre. A čo to potom môže znamenať v tom silovom tréningu? Že čo, aké problémy to môže robiť? V podstate toto všetko robíme a ešte sme zistili, či máš niekde bolesť, viac menej si bola bezbolesná, čo je super. Lebo to je väčšinou dosť veľký problém, aj vtedy vieme, že či to rozobrať ešte s nejakým iným odborníkom. A v princípe toto využívam na to, aby si si popri tom silovom tréningu samozrejme robila nejaké korekcie, vlastne čo treba, či už v rámci rozcvičky, v rámci pauz medzi cvičeniami hlavnými a podobne. A zlepšila ten stav. A myslíš si, že to, ako som k tebe prišla pred tými, dajme tomu, po tom pôrode pred 3 rokmi, keď som mala, čo už je relatívne, som bola fakt, že lepšia podľa mňa v tých technikách, naozaj som sa venovala rozcvičke, mobilite, všetkému, ale stále to nebolo ideálne. Myslíš si, že tieto minusy na jednej strane, proste, že každá tá jedna strana je iná, že to môže mať fatálny nejaký vplyv na ťažké drepy, na proste jednoducho, lebo každého baví, aspoň teda podľa mňa z môjho publika, všetky baví, prosím nás, baví silovo cvičiť, proste ťažké váhy a všetko, hip thrusty a tak ďalej. Že či takáto maličkosť, ako, alebo teda maličkosť, veličkosť, môže mať vplyv na všetky tieto naozaj pre nás zábavné veci? Určite áno. Že to ako keby to je vlastne, prečo sme vás priniesli dnes aj na tento tréning, lebo vám to chceme ukázať, že nie len obyčajný človek, ktorý chodí raz za týždeň do fitka, sa môže zničiť fitkom, ale aj profesionálny športovec, aj taký, ktorý to robí 10 rokov a myslí si, že to vie a nevie, jednoducho tá pomoc odborníka je proste nutná. A ja viem, že to nie je úplne najzabavnejšie. Teba baví funkčný tréning napríklad? Keď sa tomu venuješ? Neviem, či to nazvať funkčne, ale dajme tomu. Mňa to baví, no lebo baví ma to preto hlavne, lebo vidím na tých ľuďoch, že zrazu sú bezbolesní a podobne. Mm. Ale ty sám, keď si ideš zacvičiť, tak si rád dáš silový tréning, že? Ale áno. No, takže to je akože, ja si myslím, že ten silový tréning je proste taká najväčšia sranda, ale proste človek má pocit, že niečo pre seba spravil, ale si myslím naopak, že tento, alebo teda funkčný, dobre, však akože nemusí to byť vždy funkčný, môže to byť tréning, ktorý je venovaný proste mobilite a tomu telu, tak nejak troška inak, nemusí byť akože až tak zábavný, ale je fakt dôležitý. Dievčatá, čo hip trastujete a drepujete a robíte leg presy a dvíhate tie zadky pri tom, prosím vás, venujte sa aj zdraviu, lebo ja mám 35 rokov a už to není ako keď som mala 25, to proste príde, ono si vás to chytí. Takže venujte sa aj telu tak nejak inak. Ďakujem. Ešte taká myšlienka k tomu vlastne, že v podstate keď máš niekde problém, nemáš tam dostatočný rozsah, vždy ti to bude kompenzovať klb vyššie alebo nižšie a v podstate tam, kde by si mal byť napríklad stabilná, dajme tomu drieku, keď nemáš mobilitu v bedre, tak pri rotáciách ti bude vykonávať práve ten driek možno viac toho pohybu a bude tam dochádzať možno k väčšiemu poškodeniu. Čiže to je dosť dôležité vlastne zistiť si tú mobilitu v jednotlivých klboch, či je to v poriadku, lebo potom dochádza k kompenzácii a vtedy vlastne dojdú ľudia s bolestiami časom. A ono je to vlastne všetko na seba naviazané, takže je to taká sieť, spleť všetkého možného, takže môže mať človek problém na začiatku iba s jedným klbom, potom začne kompenzovať. No a už to je proste a zrazu človek, napríklad ako môj manžel, zistí, že je celý zdegenerovaný. No, ale to je iný príbeh. Dobre, tak ideme na tréning? Jo, dáme si vlastne rovno nejaké korektívne veci aj na tieto veci, čo sme zistili. A dobre, poď to. We'll be right back.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Máme tu 11 rôznych tyčiniek, ktoré som vám slúbila, že otestujem. Ja som si pre dnešný deň vybrala také, ktoré sú naozaj dostupné. Bola som ich kúpiť v DM-ku. Jeden som, alebo dve som objednala s nákupom domov. A túto poslednú som dostala od nášho super kameramana, ktorá je z Lidla. Takže tiež dostupná. Ideme to ochutnávať postupne, zhodnotíme si cca, aké to má makra, čo nám to dá, čo nám to nedá, čo sa oplatí a ako to chutí. Tak poďme na to. Prvá vyzerá takto. Je to značka Nupo. Je to také trojbalenie. Takže ja vám to takto ukážem. Snack bite. Je to v podstate ako trojbalenie veľmi príjemné. Je to naozaj maličké, takže pre všetky ženy, ktoré máte chute sladké po obede, že si chcete dať niečo malé, tak toto je podľa mňa vhodná alternatíva. Je to akože bez pridaného cukru píšu. Makra vám vždy vypíšeme, takže si to viete pozrieť a ja vám takto ukážem, ako vyzerá tá tyčinka. Inak ja ju mám veľmi rada, ja si ju kúpujem. Zješ na posedenie jednu alebo všetky tri z toho balenia? Ja si ju väčšinou kúpujem ako taká cestovateľská istota, že si to proste veľmi dobrá. Super tyčinka. Že ju mám proste po ruke, chápeš? Zbališ kufor, vieš, že ideš niekam s troma deťmi a vieš, že niekedy proste nebudeš mať priestor si niečo kúpiť alebo mať. Toto si dáš vždy do kabelky, do veľkej, do malej a máš to vždy po ruke. A keď si veľmi hladná, tak zješ aj tri. Aj kebyže zješ tri, stále je to menšie zlo, ako kebyže si dáš horálku, príklad. Aj keď všetká úcta voči horálke, milujem horálku. OK, ideme ďalej. Jim Beam. Toto som objednala k nákupu. To je z Volt. Double chocolate. Inak to je taký keksiček, úplne mekučky. Asi to takto celé vyberiem, aby si to videla. Veľmi pekná glazúra. Samé kúsky čokolády. Počkaj, je to takto. Precíť to so mnou. Vôňa skvelá. Výborná. Úplne taká krémová, poriadna čokoládová chuť. Veľmi dobré. Veľmi dobré a aj kaloricky je to skvelé. Takže zasa vhodné. Vhodné. Možno by si mohla potom dole v tom rade to nejako určovať podľa tvojej chute, že ktorá ti chutila najviac. Budeš si to pamätať, či budeš to už teraz zavadzovať? Jasné, ja ich poznám všetky na spamäť. Tuto napríklad nepoznám, toto je, že DM-ka produkt. Ale vyzerá dobre. Proste som si ju nezvykla kupovať. Je vegánska. Salted caramel. Ja to budem vyberať asi takto z obalu. Vyzerá takto. Taká príjemná veľkosť. Toto vôbec nie je zlé. Veľmi jemná, zároveň taká krupavá, kšupavá. Príjemná karamelová chuť, to ma fakt prekvapilo. Fakt dobré. No, ja keďže nechcem ostať iba pri proteínových tyčinkách, ale chcem, aby to bolo také akože pestrejšie, lebo nie každému napríklad tá proteínová tyčinka uľahodí. Nikomu to buď nechutí tá chuť toho proteínu v tej tyčinke, alebo mu to proste robí ťažkosti s trávením, tie sladidlá nie sú proste úplne top. Tak som vybrala takúto raw tyčinku, ktorá je jedna z mojich najobľúbenejších.
Ja sama si ju veľmi často kupujem. Majú rôzne príchute, všetky sú skvelé. Táto je jedna z takých top. Vyzerá takto. Neviem hovoriť, ako to vyzerá. Ale je tu taký hnedý šľúček. Výborná. Táto je troška nadúpanejšia sacharidmi. Ale to vôbec nevadí. Cukor je náš kamarát. Mňam. A taký ten podtón toho kokosu v spojitosti s tou sladkou chuťou, veľmi dobrá. Veľmi dobrá. Ďalšia. Nutrend. Toto nie je tá moja najobľúbenejšia, ktorú ja stále pridávam na Instagram, ale ono akože fakt všetky tie tyčinky z tejto rady sú chutné. Je pravda, že sú kalorickejšie, ale záleží od toho, čo je tvoj cieľ a čo práve robíš a kam sa ponáhľaš, koľko kalórií potrebuješ, ale kalórie vôbec nie sú zlé, tak to vyzerá. Je fakt taká väčšia. Biela čokoláda, ananás a kokos. Veľmi ma baví na tejto línii, že kombinujú sladké vždy s nejakou ovocnou chuťou. Veľmi zaujímavé. Výborná. Fakt dobrá. No, môj favorit. Všetci poznáme barbelky, ale toto, táto banánová tyčinka, to je proste nebičko. Nebičko. Ona je úplne, že soft, úplne jemná, čokoládová, príjemná, voňavá, bože, ešte aj voní brutálne. Čakuj to. Chápeš? Hen. Chápeš? Bože, strašne dobre to voní. Toto je normálne, že taký game changer. No. Výborná. Úplne sa tak rozplynie na jazyku. A vôbec nemám predsudky pred tým, že to je akože banánová tyčinka, lebo tam cítiš aj takú nejakú karamelovú chuť, čokoládovú, vôbec to není, že čistý banán. Takže nie sú to banány v čokoláde. Takéto kokosové gulky na zdravo. Ja milujem inak Rafaelo, takže ak by si chcela predstaviť Rafaelo na proteínový spôsob, tak toto je ono. Ani neviem, čo to je za značku. Feel Fit, nejaký Royal Coconut. Inak kúpujem si to často a neviem ani, čo to je za značku, nevadí. Ale vyzerá to asi takto. Skvelé na týchto baleniach je naozaj to, že keď si to proste kúpiš si jedno balenie, tak nezješ viacej. Naozaj, keď máš chute na sladké, aj pred menštruáciou napríklad, všetky to poznáme, kúpiš si proste jedno balenie a zješ iba to jedno balenie, uspokojíš si svoju potrebu, si proste uspokojená a nezožerieš kila. Koľko je ich vnútri v tom balení? Sú tam tri guličky. A super, že mám také veľké nechty. Aha, dobre, máme to. Sú tam tri guličky, krásne. Tak to vyzerá fakt jak Rafaelo, že? Ten oriešok vnútri som už zjedla, ale aspoň takto, aby si to videla. Toto bude ťažké. Tiež veľmi dobré. No. Ďalšia taká nejaká variácia, nie že
neproteínového produktu, ale produktu, ktorý nie je založený na tom servátkom proteíne. A to je jovinačka. Kto ich poznáte, kto poznáte jovinačka, tak viete what's a go. On má tie tyčinky skvelé. Sú možno troška tučnejšie, ale why not? Počkaj, aj tu vyberiem. Vyzerá to takto. Inak videla som niekde na Instagrame, že má aj nejaké oplatky. To si musím kúpiť tiež, vôbec neviem, kde to kúpim. Ale vyzerali výborne. Aj tieto tyčinky, ja ich zbožňujem. Úplne. Keď máš rada fakt, že čokoládu, normálnu čokoládu, takú hutnú, poriadnu, tak toto ti bude chutiť. A ono zase, keď si naozaj kúpiš takúto malú tyčinku, tak to nie je toľko kalórií, aby ťa to zabilo. Keď máš rada čokoládu, daj si ju, ale daj si ju vhodný čas, daj si ju pred tréningom, po tréningu a nie vo veľkom množstve. Nerob sama sebe to, že by si zakazovala niečo, permanentne zakazovala, lebo potom to budeš siť ešte viac, ako s malými deťmi. Poznáme, nie? Ďalej tu máme, že kolagen protein bar, priznám sa, toto vôbec, ešte som to ani nemala, ani neochutnala, ani to veľmi nepoznám. Značka Powerlogy. Ani neviem, prečo som to zhrabla, ale asi preto, že som chcela mať naozaj čo najširšie spektrum značiek. Vyzerá to takto. A to bude asi nejaký nut bar. Niečo orieškové. Voní to? Nevoní to? Akože, nie je to zlé, ale je to troška také lepidlo. Asi by som si to nekúpila už druhýkrát. Sorry. No, toto je jedna z mojich obľúbených. Najviac mám rada asi takú tú hnedú. Neviem, aké to príchuť, ale tu nemali. Ale aj táto kokosová je super. Biotech. Tiež bude taká kalorickejšia, lebo je väčšia. Inak všímate, že koľko obalov a koľko zvyšných papierikov ostáva po tých tyčinkách? Extrém, že? Ale vyzerá to takto, je troška väčšia. Ja vám ju takto prelomím, lebo viem, že to vyzerá super. Vyzerá to takto. Je strašne dobré to voní. To je skvelé. Milujem. Výborná. Posledná. Kameramanov výber. Lidl. Dobre dostupná tyčinka. Orechy milujeme. Salted caramel. Let's go. Aha, je takto. Tak to je poliata čokoládou. Vôbec neviem, aké to má hodnoty. OK. Troška mi to pripomína M-ko produkt. Oni majú tiež také tyčinky. Výborná. Výborná. Troška do takého slana. Sladká, tučná, to je normálne, že dramatická kombinácia. No, bude to ťažké, ale tak idem, že vytriediť, že tri najlepšie, asi tak to urobím. Tak najviac mi určite chutila tá barbelka, však to akože
čo si budeme hovoriť? Proste barbelky sú asi najlepšie tyčinky momentálne na trhu. A tá banánová, oni majú ešte nejakú karamelovú a ešte nejakú tretiu. Tiež všetky sú také dokremová. Ak máš rada také, že soft, čoklít, také niečo, čo sa ti úplne rozplýva v ústach, tak to chceš. Potom určite ten Biotech. Tá kokosová, aj tie hnedé, čo sa predávajú, tie sú skvelé. Táto ma veľmi prekvapila, inak táto DM-ka. Nečakala som. Výborná. A tie DM-kové sú aj za dobrú cenu. A dáme čo? Ešte dáme, že top 5. Tak to Nupo. To Nupo mám veľmi rada. Hlavne preto, že to je aj naozaj také príjemné balenie. Proste naozaj, keď si to dáš po obede, ani ťa to nenaštve. Maličké, milé, chutné, dobre to chutí. 1, 2, 3, 4 a dáme, že top 5. Ty, koľko ťažké to je. Dáme ešte také, že neproteínové, aby to bolo také, že iné. A to, je, to sú určite tieto raw tyčinky, tie sú šupy. Ale teda musím povedať, že aj to, vlastne všetky sú dobré. Všetky sú dobré, ale týchto 5 je, že naj. A asi takto by som to zhodnotila vlastne aj postupnosť. Toto je určite najlepšia tyčinka ever. Jedna z najlepších, ako som kedy mala. A čo sa hodnotovo týka, tak ono naozaj si myslím, že tam nie je žiaden pridaný cukor. To, že sa tam polyolidure, však to je ďalší fakt. Ideme sa baviť len o tých makrách cca, že čo je také akože cukrovejšie, čo je menej cukrové. Táto myslím si, že tiež nemá veľa cukru, ale možno sa mýlim. Ku každej vám sem dáme tie tabulky. Táto je určite proteínová, takže musí mať maličko kalórií, lebo však nie je ani veľká. 170 kalórií na túto tyčinku. To je, že nič. Nič. Takže skvelá voľba určite, keď chodíš do DM-ky. Toto ochutnaj. Ochutnaj, kúp si to. A nebýtaj sa ma 60 krát, že keď máš chuť na sladké, čo si máš dať? Proste takúto tyčinku si kúpiš. 170 kalórií, hej. Nupo je super výrobok podľa mňa, nie je tam pridaný cukor, je to naozaj čokoládová, veľmi príjemná chuť. Hovorím, máš tam 3 tyčinky, hodíš to do tašky, hoci kedy tu jednu vyberieš, je to strašne veľmi, veľmi, veľmi praktické. Takže to je úplne skvelý produkt, no a táto je, vravím, že taká akože asi troška viacej cukrov má, ale vôbec to nevadí, lebo ono stále na tých 50 gramov to má iba 200 kalórií. 200 kalórií a pár gramov sacharidov ťa nezabije. Takže aj toto je určite go to. Proste ako snack, hoci kedy 200 kalórií ti nič neurobí. Takže všetko sú skvelé produkty. Ja by som povedala, že naozaj aj tá jovinečka je výborná, čokoládová chuť. Jediné, čo teda asi by som si už nekúpila. Sorry, ale táto Powerlogy není podľa úplne môjho gusta. A už by som si ju asi nekúpila. Nehovorím, že je zlá, nie je zlá, ale tým, že tu máme takýto vysoký štandard tých chutí, tak sa v tom stratila. Ale napríklad aj tie guličky sú skvelé, aj ten Jim Beam, ten keksik je úplne, že proste... Chápeš? Na trhu máme tak strašne veľa možností. Ja som vám len chcela ukázať, akým spôsobom si ten snack vieš kúpiť. Úplne jednoducho uskladniť v aute, v taške, v detskom ruksaku, vo vačku, hoci kde a vieš si proste to sladké nahradiť. Veľa žien mi dáva milión dôvodov, prečo ja nestíham najesť sa a potom mám chuť na sladké, neviem si to, ako čo si mám kúpiť, dám si proste horálku. Nedáš si horálku, pôjdeš do DM-ky. Pôjdeš na pumpu, pôjdeš do hociakých potravín a ti garantujem, že aspoň jeden druh tejto tyčinky tam nájdeš. Tak nebuď lenivá.